Dobrý deň, tu máte Jajko. Dnes vám približím zápas medzi Slovanom Belasou Šlachtou Bratislava a hráčmi nedaleko ukrajinských hraníc pri Užhorode HC, oceliari, ktorí hrajú v modrých dresoch. Na buli prichádza kapitán Belasej Šlachty, šlachtic Robert Döme a na opačnej strane v modrom drese Jaroslav Kmiť. Buli vyhráva Robert Döme, na ľavom krídle nachádza Kulhu, huj sa s Kulhom roztáčajú kolotoč, nahrávajú na modrú čiaru Devečkovi, Devečka strieľa, gól, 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 gól. Takže Belasa Šlachta vedie 1-0. Ovšem Košice zakladajú protiútok. Stanogron nahráva Kmiťovi a gól dáva hráč číslom 14, nejaký Juraj Ksakru. Je to 1-1. Sajna sa predĺženie zápasu Belasej Šlachty a hráčov v modrých dresoch. Kolotoč roztáčajú s číslom 14, je to Kledrovec, s dvojitým V to bude nejaký Poliak, nevieme čo robí v našej slovnaft aristokratskej extralige. Nahráva Bartošovi, Bartoš Miklíkovi, Miklík, Bartoš, Kmiť, Ko. Tento gól nemôže platiť. Nemôže platiť. Rozhodca by sa mali sporadiť. Áno, ide za video rozhodcom. Telefonuje a ukazuje do stredového kruhu. Čo sa to stalo? Toto nie je možné. Ten puk nebol za brankovou čiarou, aj keď sa dotkol siete. To nie je možné. Nie. Slovan, aristokratský Slovan nemohol. Preboha, čo sa to stalo? Pomôžte nám. Ježiš, nemôže to byť 1-2.